Minecraft je na bodka 20, je už skoro za rohom a preto sa v dnešnom videu pozrieme na niekoľko vecí, ktoré v tomto update pridajú. Čerešňový les je plný rúžových kvetov a týchto tu čerešňových stromov. Spolu so stromami pribudne čerešňové drevo, z ktorého sa dá vykraftiť snáď všetko. Okrem čerešňového dreva pridajú aj bambus, to je drevo, takže keď zničíte bambus, tak s ňou budete môcť vykraftiť takýto bambú blok, ktorého môžete mať drevo a z toho prakticky čokoľvek. V 1.20 update pridali dvoch mobov a jeden z nich je práve ťava. Táto ťava sa spawnuje v blízkosti púštnych vesnic a môžu na nej jazdiť dvaja hráči, čo vyzerá docela cool. Závesné cedulky. Po novom už nemusíte používať normálne cedulky, ale môžete používať tieto závesné, ktoré vyzerajú podľa mňa oveľa lepšie. Pridali ich z každého druhu dreva. Výroba netherite-ového brnenia už nebude tak ľahká, pretože na to budete potrebovať tento tu smiting template, ktorý viete nájsť iba v Nether Bastion. V Minecrafte sa v súčasnosti nachádza 6 hlav, ale v 1.20 pribudne 7 a to hlava piglina. Odteraz si už nebudete musieť skladovať knižky v čestkách, ale budete na toto môcť používať tieto tu špeciálne knihovny, do ktorých si budete môcť odkladať knihy, a to dokonca aj enchantované, ktoré môžete jednoduchým kliknutím následne odtiaľ zobrať. Tento update je najmä o archeológii, takže keď zoberiete tento tu štetec a nájdete v púšti tento tu suspicious of sandstone, tak môžete z neho získať rôzne dobré veci, ako napríklad diamanty, emeraldy, alebo Pottery Shard. Takto môžete vykraftiť normálny kvetinač, ale keď chcete mať tento kvetinač ozdobený, tak môžete jednu alebo viac stehiel zmeniť na tento tu Angler Pottery Shard a budete mať ozdobený kvetinač, ktorý vyzerá lepšie. Ako ďalšieho moba pridali Snifera, ktorý vyhral mob WoW 2022. Tento mob sa liahne z takéhoto vajíčka a môžete ho rozmnožovať pomocou Torch Flower. Pomocou týchto templateov, ktoré môžete nájsť v rôznych pevnostiach v Overworlde ako aj v Nedri a nejakej rudy, si môžete vaše brnenie ofarbiť tak, ako budete chcieť, a takto môže vzniknúť veľmi veľa kombinácií. To už bude asi k tomu robiť všetko. Pokiaľ sa vám to video páčilo, budem veľmi rád, ak dáte like a odber a ak sa pripojíte na môj Discord server, na ktorý link máte v popisku, a zatiaľ čau!